Dobrý deň, vítam vás u môjho nového videa. Dneska si ukážeme kefku Naseboy ION. Kefka ponúka 3 hlavice. Prvá je soft, čiže najmäkšia. Druhá je medium, čiže stredná. A tretia je hard, najsilnejšia. Kefka ponúka 5 modov. 5. si môžete nastaviť v aplikácii. Prvý je sensitive, druhý je clean, tretí je white, štvrtý je extra care a 5. je smart. Smart si môžete nastaviť v aplikácii. Kefka má bezdrôtové nabíjanie pomocou tejto malej staničky. Musíte ju pripojiť k USB-C káblu a dať do elektriky. Dneska si ukážeme aj pastu Glister, ale to vám ukážem až na konci videa. Kefka Naseboy ION má 43 000 otáčkov za minútu. Má 800 mA a vodotesnosť je IPX7. Nabíja sa 8 až 10 hodín. Túto kefku vám veľmi odporúčam. Jej cena sa pohybuje okolo 30 až 50 eur a je to vynikajúca cena. Teraz skúsime jeden taký trik s vodou. Dám si tú hlavicu hard a skúsime takto namočiť do vody za vibrácie. No. Toto je mod sensitive. Teraz prepnem na mod clean. Teraz na mod white. Teraz na mod extra care. A teraz na môj smart mod. Čiže takto pracuje kefka Naseboy ION. Čiže skúsime umyť mandarinku. Dám na ňu trochu pasty. Myslím si, že je rozdiel viditeľný. Teraz si ukážeme pastu Glister, ktorá je síce trochu drahšia, ale je spoľahlivá. Mám ju odskúšanú. Táto pasta Glister je úplne nová, ešte není otvorená. Čiže teraz ju pekne otvorím. Toto je ona. A skúsim teraz umyť mandarinku s pastou Glister.
A s pastou Glister je to ešte viditeľnejšie. Veľmi pochvalujem túto kefku. Inštalujeme si aplikáciu Naseboy ION, otvoríme ju a klikneme pridať zariadenie, čakáme, kým hore vyskočí a už vyskočilo kefka a dáte to fialové pridať. Čakáme, kým sa nevyskočí toto, že fajka a dáme dokončené. Tu máme body z tohoto čistenia, čiže ešte som si zuby nečistil, čiže idem skúsiť a tam mi ukáže, koľko bude mať bodov. Takže vyčistil som si iba spodnú časť, tak teraz zastavím a mám 43 bodov. Načítava sa, najprv sa mi to uloží, musím počkať. No a tu mi píše, že mám 43 bodov, aké je tam čistenie, čiže hore extra care, koľko zostávajúce hlavice ako kefky, že jak dlho ešte môže zostať tá hlavica. Dole mi píše trvanie a tak teraz ideme na aktivitu. Tu mi píše, že kedy som začal, aké mám trvanie, koľko mám bodov. Čiže teraz si dáme, že program. A tu mám programy. Viem si dať vybrať, že tieto programy. Ale čo keď my si teraz chceme vytvoriť vlastné, tak ťukneme na vlastné, dáme pridať krok, úroveň 1, úroveň 1. Ďalší krok, úroveň 2, úroveň 2. Ďalší krok, úroveň 3, úroveň 3. Ďalší krok, úroveň 4, úroveň 4. To je najlepšie. Dáme si, že vybrať. A teraz mi zavibrovala kefka, že keď už iba stlačím tlačidlo, tak mi ide už tento program. A keď čuknem na to extra, tam dole, zavibruje kefka, že môžem začať. Tak teraz začnem a začne sa mi odpočítavať čas tu. A tu hore mi píše, že kde si mám umývať. A tu, že z akej strany mám ísť. Čiže teraz skončím a zase mi ukáže, že koľko mám bodov. Ale teraz budem mať iba okolo 10 bodov, čiže sa mi to neuloží. Ideme na nastavenia a tu si dáme, ako by ste popísali svoje zuby. Tak ja by som si dal, že vlastné, ako by ste popísali farbu svojich zubov, tak ja by som si dal 3. Myslím si, že sa to čoskoro zmení, lebo mám novú kefku. A to je tak všetko. Čiže toto je všetko. Môžete si pridať aj ďalšie smart zariadenia, napríklad osvetlenie, napríklad nejakú žiarovku, ďalšie kefky alebo veľa vecí od Naseboy. Tak teraz skúsime dať nabiť kefku. Čiže vyberieme si toto z krabičky, nabíjačku. Dáme z tohoto dole toto. No. A zapojíme do toho ten USB-C kabel. Teraz do zásuvky. A pripojíme kefku. Kefka začne dole svietiť. Keď bude mať menej ako 10, tak svieti na červeno. Tak toto je za dnešok odo mňa všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber, budem veľmi rád. Ja som ešte iba začiatočník, čiže kebyže sa vám video nepáčilo alebo dačo na ňom bolo zle, tak mi kľudne napíšte do komentárov. Ďakujem.